Čaute všetci, vítam vás u tohto videa. Toto nebude určite dlhé, to len rýchlo niečo som vám chcel povedať. Minulé videá, čo som natáčal, bol úplne... No proste som tam iba vysvetľoval. Ďalšie, väčšie video nebude vysvetľovanie, ale už budem hrať normálne. Ešte možno teraz niečo tak proste teraz nemám úplne čo robiť ja, tak niečo točím. Rýchlo si niečo ešte zahrám. A môžete napísať do komentáru, aké by ste chceli ďalšie video. A tak, za chvíľu to asi bude byť dané na YouTube tie videá. Nezabudnite na like a odber na tých videí. Docela to dlho trvá, niektoré videá sú krátke, trvajú to tak po hodinku, niektoré trvajú hodinu, čo zabera docela času a plus 3 dní, to je ďalšie toľko času ešte naviac, čo trvá veľmi veľa, okolo 3 hodín. Ešte niektoré sú plánová už dávať edity, pesničky do toho a ďalšie veci, čo bude zaberať viacej času, tak prosím dajte prosím. Lebo už novšie videá teraz ešte som nedával do toho edity a takéto vecičky, ale novšie videá by ste sa mohli dočkať a budem tu dávať edity. Tak idem ešte rýchlo niečo zahrať. A nezabudnite like a odber aj na toto video. Zahrám rýchlo napríklad 1v1. Bude také rýchle. OK, tak poďme to rýchlo zahrať. Rýchlo to potrebujeme zahrať kam. Nemá to byť veľmi dlhé, tak chvíľu to asi... Zahrám si zo pár duelov a ešte sa skúsim. OK, takže čo si dáme? Dáme si čo minulé, môj obľúbený loadout, kámo. Na túto mapu. Poďme, ideme. Pokiaľ si hráč. To bude nejaký dobrý typek. No, nebude to dobrý typek, ale idem hrať proti plamenometu. Asi. Do prtíc. Mám 0... Dobre. No, toto bude ťažšie, to asi nemôžem s plamenometom. Ne, to nemôžem s plamenometom. Som myslel, že ten týpek sa troška bude, ako... Budem hoci s plamenometom. Zase si nemám parhormu. Za 50. Tak, vyzerá to tak, že týpek asi nevie hrať proti RPGčku. Dúfam, že to nezmení. Musím hneď rašnúť. To on nebude čakať. On má asi tiež rašnúť. On si zobral RPGčko. To počas. Ne. To je copyrant. Fú, teraz neviem, či by som mal tento typ. Uvidíme. Teraz už neviem, čo zahrám. Dáš? Ideme. Ale neviem, čo asi sme našli to dobré proti RPGčku. Dúfam, že ma už nebude kopírovať, že zase dá 5 gun on. Dúfam, že to nebude kopírovať. Kámo. To som si nezobral. Jeden hit, kámo. Bol by to jeden hit zo strany. Jeden hit, kámo. Jeden. A už by to bolo hotovo, kámo. Poď znova. Ja teraz nerašnem. Ja budem tu, sa udržím. Ďakujem za free win. OK, bol ďalší free win. No úplne nie free na konci hrávka. To som úplne neuvidíte, ale
Kamo, aj keď mi dal asi 1,5 free. OK, toto bol nejaký čarovný. Ja som vám minule neukázala špeciálne duely, ale teraz už vám môžem. Už nechcel by som už vysvetľovať na ďalších videách. Prvé dve budú vysvetľovacie, ešte na nejakých možno budem, ale prvé dve boli vysvetľovacie, už ďalšie by nemali byť. A postupne už začne. Asi už nebudem točiť Hytale, to tak vyzerá. Budem Roblox a hlavne budem točiť ten Rivals. Ja prosím. Ne, tam je nejaký profík. Do prčic. A vlastne to je počkaj, ne, to je špeciálny duel, ja som zabudol, počkaj, to mám špeciálny loadout. Si mi zdá, že bolo toto, no, dobre. To je, vidíte, mám dve zbrane, proste držím v dvoch rukách. Tako. Dvakrát naraz, kamo. A je to dlho nabrát. Ale tak už keď dlho už máme. Tieto všetky videá, ktoré teraz točím úplne po sebe, takže je to stále rovnaké všetko. Poď sem. Kam, počkaj. To je blbé, že som... Potrebujem prebiť, kámo. Prebiť! Wow, on má obidve neviditeľné, to bolo dobre ako zorientované. Ten 345 je docela profi. Hej, dobre, dali to tam. No vlastne prehrali sme, no tak asi. Dobre, tento loadout by mal byť ako na túto minihru najlepší, ale ten profík je veľmi silný, veľmi silný. Má úplne ten styl má tiež a sa vraj v Uzi len proste v skine. Takže to úplne na nejaké iné. Dobre, nevyhrali sme to. Teraz sa asi môžete kúkať, ale to nebude zaujímavé. Dobre, koniec, ale už asi... No už čaute. Hlavne nezabudnite na like a odber, no už... To bolo malé video, lebo úplne nemal som veľa času, ale tak už čaute, no čaute.